Jaj, tak. Dneska píšem Ježiškovi, čo by som to teda chcel. A napíšte do komentáru, či už ste vy tiež napísali list Ježiškovi. A dneska som zistil, že sused mu zbúrali dom a išiel na dovolenku. Takže to je smutné. Takže by som pozrel si telku. A počkaj, ja vlastne mám nového suseda, môjho kamaráta Alexa, s ktorým hráme Fonko. Že by som išiel za ním. Čakaj, ja tu niekde mám knihu, kde mám všetky veci, čo dneska chcem spraviť. No akože za tento rok, tak. A tu je. Takže 19. Čo tu máme? Ja som ozaj chcel ísť na tú chatu, alebo čo to je, do toho kempu. Takže by som tam išiel. No ozaj, hej. Tak keď tu nie je ten sused, tak by som išiel s tým. Tak ja si rýchlo poberiem veci, čo tu mám. Do záchodu si zoberiem dážnik. Tak. Pod postele si zoberiem rebrík. Dobre. Vysielačku. Toto, notebook, toto a to je všetko. Dobre, tak idem za ním kúknuť. Ja mu skúsim zavolať. Trn. Haló? No, ahoj. No, čau. Išiel by si hento na chatu? Okay, môžem ísť na chatu. Hej, tak ja hento pre teba prídem, hej? Tak čakaj, vybalím sa. Dobre. Ahoj. Ahoj. Tak. Dobre, tak ideme pre ňoho. Rin, din. Zase to zdochlo. Rin, din. Chaj, ty starý šrot. Pôjdeš do šrotu. To je z toho tých Číňanov, alebo od koho. No, už som to nakopol, dobre. Tak. Idem preňho, neviem, kde mám mu zastaviť. Neviem, tu mu zastavím. Tak zase má nové auto. To je normálne. Čau. No ideš teda? Idem. Dobre, tak poď. Ja sa už strašne teším. Čakaj, len problém bude naštartovať. Dobre, tak ideme, hej? Okay. Tak. Ja vlastne ani neviem, kde je tá chata, ale proste len idem takto podľa GPS-ky. Pôjdem tam prvý raz, tak dúfam, že to bude dobre. A ty sa máš ako u nás na ulici? No, vidím, že na našej ulici sme iba vykvaja. Čo? No, iba ja som na nej. No a tam bol náš kamoš, no môj kamoš, s ktorým som stával bunker cez leto, ale vieš čo, trošku mi to nevyšlo, pretože vlastne jemu zborali dom, tak išiel ku svojej babke, no proste sa odsťahoval preč, pretože mu tam zborali dom, vieš. A tu je už tá chata. Zapálime si tu ohník, lebo tu je to zima. Inak máš pekné tričko, to odkiaľ máš? Si tú tašku. Kúpil na tému. Všetko z tému. Počúvaj. Nedem si na pahy. Môžeme, aj ja tu mám noťaz. A čakaj, ešte jednu vec chcem. Čakaj. Ešte k tomu dobrý deň ľudia, môžeme sa vidieť na mojom serveri, volám sa Satan, takto, tuto to máte. A môžete mi poslať dneska ešte frenda, aby sme si mohli zahrať ten nový update, čo bude za ďalších 5 hodín. Takže dokúkajte video až do konca a keď som pobera to. Dobre, tak. Ja som si chcel zobrať vysielačku, vieš, pre istotu.
Vidím, že... hento. Čakaj, ja skúsim zavolať hentebu. Dori ti nezdvíha to tak ďaleko má tú babku. Ideme na prechádzku, lebo ja sa celkom rád prechádzam, vieš. OK. Tak poď. Čakaj, si dám do otázku z chrbta, lebo už navolí seba. Aha, dobre. Ja si zoberiem pre istotu dážnik. Schovám si ho. A tam vidím jachtu v diaľke. Čo tam vidíš? Jachtu. A hej, môžeme tam skúsiť ísť, ale to tam musíme nejako preplávať. Čakaj, skúsime. A tu je loďka. A hej, tu je potopená loďka. Čakaj. Môžu tu. Tam musíme dostať. Ja tam nechcem plávať. Tak je -5. Ježišmaria, to je zima. Tak a som musím preplávať. Ty kokos, ježišmaria. Nezoberieme to autom? Ja mám vodotesný motor. Ja som preplávať. Ale- OK. Tak sadaj. Nechce by to zase štartovať. Čakaj. Potúrujem trošku. Tak, nakopol som Dčko. Tomto sa vajsom je. Dobre, už to ide. Dobre, tak ideme. Opa. Ty kokos. Neboj sa, toto je jak ponorka. Keď rýchlo vstúpiť. Dobre. A sme tu. Že by sme ujeli s tou jachtou. Ukážte to. Ale nemám kľúče. Ktorý ti pýta to kľúče. Ale to by bolo husté, keby sme na nej zdrhli. No, A tu vole... Počkaj. Ja zapojím -5 oheň. ty kokos. Ty kokos. Ty, tu dole je toľko snehu. To tu asi vytopilo, dívaj. Asi. A fuj, ale jak je studený. Ale tuto my musíme spať dneska. Čakaj, ja to... Našiel tajnú miestnosť od Hej, tajnami. ja to tu ešte objednám, aby sme sa tu len tak nevkradli. Sice sme mali spať v tej chatke, ale to nevadí. To... A bol tam aj zlato, poď za mnou. Kde? Taká skripta. Tu, tak poď. A tu dole je aj zlato, aj munícia, aj peniaze. Rýchlo pober to. Ukáž. O fakt. Ja si berem ganu. Tak ja si zoberiem kamy. Pre istotu. Dobre, ja idem asi spať. Ja som hore. Tak. Ja si pospím. Počúvaj, mne tu nejako není dobre. Mne tu je zima proste v tej jachte. Berem si Coca-Colu a idem hento. Tak, daj sem. Ideme naspäť. Teraz skočme do auta. Sme v aute. Takto po špičke vezmem. To je horúca voda pokrytá snehom. Dívaj sa na to. Vyšiel som s mojou jachtou. Teda, že jachtou ponorkou. Bože, už som vymletý. Dajem dovnútra. A ja dám si trošku Coca-Coly a idem si s tebou zagembliť Fonko. Dajem sa na ne do polka. Fonka, ty Folko. Folko je Fall Guys. Ja budem stáť, sa mi nechce ležať. Teda sedieť. Poď, kilni ho. Poď. Dobre, Yes. to bolo tesné. No, skoro ma dal. No, jem tu hrať v sprche, idem hrať polko.
Ty máš vodotesný notebook? No. Ty sa máš. Hej, ja mám menší plán. Potichu ľudia. Tak. Kde si mi zarušiel? Nikde. Ja mu chcel sledovať v sprche. Čau. Čakaj. Imaj bonku. Počúvaj. Nechaj si mobil v snehu alebo ten notebook a či sa bude dať zapnúť. Tak ja si ho dám semka do snehu. Dúfam, že ho potom nájdem. Skúsime zapáliť oheň, poď. Čakaj, nalej tam benzín. Dobre, tak ideme si tu asi opekať a potom sa vám ľudia ozveme. Asi idem tiež zahrať. Si koľko sa to stará rachocina. Tak mám ten telefón a ukáž, kde zapnúť. Len tak sa mi zapol ten telefón. Čakaj, ja sa tu ohrejem. No, skoro sa mi nezapol. No, ja tam mám hodený notebook. Ja som si poišal ten, čo tu mali. Dobre, tak ja idem skúsiť zobrať ten notebook. Dobre. Do riti. Poď, štartuj. Yes, naštartoval sa Alex. Dobre, tak. Neviem. Ja som si zobral aj toto, jak nevadí. Hej. Dobre, Alex, poď ku mne. Toto je dnešného videa všetko, jak ste dali like a odber, možno mi to pomôže a vidíme sa u ďalšieho videa. Čauko!